Dobre, diskusie k jednému bodu, pol hodinu, prosím. Ja by som sa chcel spýtať, skrz dnešného dňa to hlasovanie ohľadom to navýšenia dotácie, tak by som, bolo tu povedané, že vo najlepšej kondícii obezva, kedy bola, tak ja sa chcem spýtať, individuálne každý poslanec nech stručne povie, že prečo bol proti navýšeniu dotácie na TIE. Každý vie, na čo to boli prostriedky. Nebolo to 100% pokrytie toho, ale bol by to aspoň nejaký čiastočný na zalepenie nejakého výdavku. A tak sa chcem spýtať každého poslanca, prečo zahlasoval proti. No to ja ti prvý odpoviem. Áno, od teba som jediného nečakal, Ľubo, jediného čakal, že dáš nie a bol som s tým úplne stotožený. Lenže s 3 poslancami od júna, s 3 poslancami som hovoril aj individuálne, aj spoločne a 3 poslanci z 5 povedali, že áno, není problém. Treba len zistiť, akým spôsobom to dosiahneme. Ty si, Ľubo, rovno povedal, že áno, tú podmienku som si zapamätal. Ja chcem vedieť, dobre, toto je dôvod. Chcem vedieť ďalšie 3 dôvody. By som teda poprosil povedať dôvod, prečo nie. Prečo to nebolo navýšené. Tak ak môžem ja za seba povedať, to, že dá niekto žiadosť, neznamená, že niekto dá peniaze. To by som si mohol... To nie je automatika, jasne. A teraz, už keď teda sa o tom bavíme, čo spravila tento rok telovýchovná jednota? Nad rámec, dali sme, povedzme, obec dala 2,5 tisíc, ktorá vykrýva táto čiastka, ja som si na futbalovom zväze preveroval, sedelo to s tým, čo dala Lucia, plus, mínus, už keď boli nákupy nových hráčov, to už išlo na to, hej, ako to už platila TE. Čo spravila telovýchovná jednota iné, okrem toho, že funguje futbal? Čo? Nepovedzte jednu pohodianú akciu. Tibor, telovýchovná jednota má stanová, že rieši futbal. Čo má iné robiť? Dobre, ale na to sme v plnej výške dali dotáciu. V plnej výške sme dali dotáciu. Čo budeme dotovať krčmu? Nie krčmu. Toalety, ktoré slúžia všetkým. A ide ich budovať, to je ďalšia vec, ktorú robíš sa. Niekoľko návrhov zo strany obce, ako to riešiť. Všetky boli zmietnuté zo stola. 95% krčme. Niekoľko návrhov, jeden návrh bol. Niekoľko. Bolo povedané jednak, že to obec zaplatí. No to je jeden návrh. To sa zrušilo. No? Potom bolo povedané, že ten hajzel ako stojí s prepáčením, že sa otočí a obec zaplatí všetky náklady, ktoré s tým budú. A boli by poslanci spokojní. Pozor, a vtedy s otočením a potom by možno dali. Takže to nie je zase návrh. Nemyslím si, že by tam bolo povedané. Počúvaj, Jarko, ty tam nebol. Nemyslím si, že bolo povedané. Ja som tam bol, ale to by neriešilo nič na nákladoch bunky, na nákladoch samotných ale že to... Áno. Takže ja som odpovedal, ja som asi jediný, ktorý sa zastáva telovýchovnej jednoty, keď sa ma nepáči moje stanovisko, už neviem, čo chcete. Za mňa nevnímam žiadnu dotáciu ako obligátnu povinnosť obce, ktorá musí tejto žiadosti vyhovieť. Keď som si pozrel dotácie, ktoré som tu len rok s poslancom, ale keď som si pozrel tie vlastne subvencie, ktoré obec dáva, tak to bolo asi tak a tak. Sám som nevnímal, prečo trojnásobne viacej musí obec dať na futbal. Si myslím, že šport dotujú aj tí, ktorí sú okolo toho, ale je to nie také niečo, čo je psou povinnosťou obce zaplatiť a nebolo k tomu, žiadne podklady sme nedostali. Hospodárenie je, ja neviem, s takouto sumou hospodárime, vaša dotácia nám pokrie toľko a toľko, ja neviem, či 20%, alebo ich proste 100% financujeme, ale netuším. Nebolo k tomu nič, proste keď niekto chce, aby si odkúpil kúsok pôdy, tak musí fotky posielať ľudia a neviem čo, listy vlastníctva a výpisy. Žiadne dáta som k tomu nemal. Prečo 7 litrov na toto a 2,5 litra proste dostane aj ten, už roky a sú s tým spokojní. Nevidel som to 7, no ale dobre. Nevidel som 7, tam bolo, myslím. A proste od začiatku, celý rok som hľadal spôsoby, aj keď sme sa bavili medzi sebou, aby tu nebola vojna medzi TIE, ale aby tam bola nejaká komunikácia. Že
keď aspoň sa im nepáči toto, no tak naozaj, že sme sa s Tiborom bavili aj na sedení, hľadajme spôsob, ako to urobiť nejako ináč. Ale to hľadanie spôsobu som dostal, nevnímal z druhej strany. Neviem, možno sme malo spolu my dvaja komunikovali, ale nevnímal som to. Nie, z druhej strany bolo 7 000 a hotovo. Bolo tam proste 7 000 bez žiadny argument. Ja neviem, z akou sumu hospodári schválne 7 000 je aké percento rozpočtu? Tu sa ale jednalo o to, že... Neviem, aké to percento rozpočtu. 200 000, 7 miliónov 200 000. Neviem, proste, to je domínky. Ale to je jedno, aj snaha z druhej strany trošku musí byť. To, čo Ale sa z vrátí, každej strany som počul, niečo že urobiť, je, niečo pomôcť, niečo zveradiť a tak Len ďalej. aj na tom Nič. stretnutí vám tam pán Bafeda nebol. Sa viac menej sa uznesli ste sa hej, neoficiálne na tom, okrem Ľuba Červíňa, že dobre, je to reálne, áno, treba už len nájsť spôsob. Je tak, Igor? Už len nájsť spôsob, ako to navýšime tú dotáciu. Môžem ja sa teraz vyjadriť? No. Nie som rečník. Dotáciu riešiť situáciu. Ale boli sme na tom stretnutí. Ja od začiatku, ja sa snažím byť tak, aby sa vyhovelo každému nejak a v nejakých možnostiach, a na to je. Áno, vidíme, že je na to, ale to neznamená, že teraz budeme rozdávať 20, 30, 40 tisíc. To je jedno. Áno, má sa podporiť šport, futbal na dedine. Išli sme tam na tvár miesta. Teraz, ja neviem, možno budete proti mne, aj Igorko, aj Tomáš, boli sme tam, rozprávali sme sa, ale jasne som povedal, vymýšľal som možnosti, aby boli všetci spokojní. To znamená, aby sa aj otočili záchody a aby ste ich nefinancovali už vy, ale my. Navrhol som, ak budú so mnou súhlasiť všetci, nájdime riešenie, niekoho, kto to otočí, aby ste to už nerobili vy vo vašej réžii, aby ste tam nemuseli nič robiť, urobíme to my ako obec, otočíme, budú spokojní ľudia, budú spokojní poslanci a zafinancuje to obec. Ty si mi, Tomáš, povedal, že na druhý deň, že nie si proti, ale končíš. Že už s témou zákonmi nechceš ani nič počuť. Ak to takto urobíme. To, čo ty vravíš, je pravda, ale nič to nemení na tom, že obec vlastne... Dobre, končím. Dobre. Ja sa zase zamyslím. Čiže ty si povedal vtedy jasne, povedal si to asi dvakrát tam, že jednoducho končí... Ja som to aj 5-krát povedal, nie aj 5-krát. To je jedno, že skončí so všetkými zákonmi a tak. Čiže pre mňa to je nejaký signál, že tak s týmto nesúhlasím a pritom sme sa snažili vám už to nejak urobiť my z našej réžie. Igor bol na tom tak, aspoň čo som vnímal, že áno, dobre, tak toto by mohlo ísť, neviem čo. Na druhý deň sa dozviem, že si rezignoval. Tak ja neviem, ako... Z jednej, z druhej strany, toto... Ja iba hovorím, ako to vnímam. Môj vysvetlenie. A jednoducho, prepáč, ešte ja tiež potom nevidím, aký to má význam hádať sa tu o hajzloch už vyššie roka a žiadna alternatíva ani nič jednoducho nejde. A ešte k tomu všetkému ma umocnilo, keď som raz prišiel, povieme na kameru, na pivo som išiel do krčmy si sadnúť s Ľubom našim a jednoducho sedeli sme tam a bol tam Ľubo Dendeš, ten ma začal mi hovoriť, že ja ako klamem s tým, že najskôr musíme mať geometrický plán k tým záchodom, aby sme ich mohli dať ako vecné bremeno a prenájom, že sú na obecnom pozemku. Vravil som mu to, je to tak, bohužiaľ je to zo zákona. Ty klameš, ty nepoznáš zákony, ja s tým robím celý život. No a toto som počúval celé jedno pivo, kým som dospel. Ako si vymýšľal, to ja neviem čo. Jeden geometrický plán urobiť. Dobre, môžem, Miško. No, ja ti iba to vravím, že to, čo si teraz vravel v poriadku, ty si vravel, že áno, na náklady obce sa to zvrtne, zapojí, ale to nemení to fakt, že my sme chceli to navýšenie dotácie na časť nákladov na záchody ako bunku, nie ako na, čo ty vravíš, otočenie. Rozumieš ma, že to nerieši vaše záchody dať ale takto, ale preto sme žiadali to navýšenie dotácie skrz záchody, to nebudeme žiadať aj na rok, aj o 2 roky, aj 3 roky. Ale potom sme výnimočný rok, hej, dajme to tak, hej. Ďalšie stretnutie, bavili sme sa čo, ako ďalej, aj ten plod, aj neviem čo.
prišlo, že ďalšie náklady je spojaznenie čovky. Čiže tiež sa s tým... Čiže fakticky to, čo ste slúbili, tak sa to odrátalo ako keby od toho, hej? Takže takto chápať. Dobre, to je dôvod. Tiež je tam čovka 2000 nejaké, takže to už je plus k tomu. A teraz buď ideme hlasovať ešte o tom rozdiele nejakom, pomyselnom, alebo nie. Rozumiem, či sa to vzťah vyodrátalo z toho. Čiže tak si to rátajme. Tak to teraz chápem. vy to áno, vy to zase zo svojho pohľadu budete brať, že čovka je obecná a neviem čo, ale idú tam teraz, momentálne tam idú záchody tieto. Tak Môj názor, teraz budem hovoriť ako človek, ktorý nemá nič dotyčné, s ničím nesúvisí z tej, hej. Ja ako človek, čo na mi čine, kde môžem ísť s dieťaťom, kde môžem ísť s rodinou, sa niekde si sadnúť, ale máš jedine park a jedine aj park, aj to ešte dávam do úvodzoviek a hore na ihrisku. Kde môžeš ísť? Fakticky na nič nemáš kde. V intravilane sa nemáš kde vyžiť. Nič. Bolo povedané kadečo, čo tu bude. Ďalej 3 bodky, nehovorím ďalej. Hej.